Pekný večer v prvom rade. Stratégia rozvoja Mlynskej doliny bola stanovená pred 5 rokmi, kde som si dal jednoznačný záväzok, že naozaj tú Mlynskú dolinu je možné zrekonštruovať tak, aby všetko bolo zrekonštruované. A poviem teraz, v akom stave sa to nachádza a aký je horizont toho, kedy sa to dá urobiť. Dnes máme, začnem tým najvzdialenejším objektom, to sú manželské internáty. Dnes máme manželské internáty z polovice zrekonštruované, to sú bloky Ečko, Fko, Gčko, Hčko. Druhá strana Ačko, Bčko, Cčko, Dčko čakajú na rekonštrukciu. Paradoxne peniaze na to sú, ale rok sa trápime, rok a 3 mesiace konkrétne s verejným obstarávaním, ktoré ešte ani v dnešnej dobe nevidím u konca, keďže v pláne bolo, že by sa tá rekonštrukcia mohla začať už minulý rok v júni a ukončiť v októbri tohto roku. Práve kvôli týmto nešťastným procesom ešte dnes nemáme vybrať tú firmu, ale myslím si a verím, že budúci rok by sme mohli s rekonštrukciou začať a takisto ju aj skončiť. To by znamenalo, že máme ucelené manželské internáty zrekonštruované. Prečo hovorím ucelené? Pretože práve touto celistvosťou dokážeme znížiť náklady, vieme regulovať systém, predovšetkým energeticky, a na tej druhej strane študent dostane zvýšený komfort. Štúrak, výšková budova. Výšková budova je dnes v stave Ačko a Bčko. Ačko bolo rekonštruované v 2004 roku, kde sa rekonštruovali len jadrá. To znamená, že ešte na niektorých poschodiach sú určite staré nábytky. Bčko, delíme ho na B1 a B2. Tá B2 je tá, ktorá sa nachádza pod Včkami. Tá časť bola zrekonštruovaná v 2008 roku komplexne, to znamená aj sociálne zariadenia, aj nábytok. Akurát nedošlo k zatepleniu objektu. Tá druhá časť, to je táto B2, tá má bohužiaľ 30-ročné, 40-ročné sociálky a 40-ročný nábytok, niekde sa ten nábytok menil. V pláne máme po rekonštrukcii manželských internátov uskutočniť okamžite rekonštrukciu tejto B2, ale nebude to len rekonštrukcia, ako bola robená predtým, bude to taká istá hĺbková rekonštrukcia ako na manželákoch, to znamená, že kompletne zrekonštruujeme všetko, čo sa nachádza vnútri a zároveň vyťahneme von balkóny, aby sme zväčšili priestor a zateplili celú budovu. Toto by som bol veľmi rád, aby sa uskutočnilo v 2015, ale opäť to bude závisieť nie od financií, ak sa nezmenia samozrejme pomery, ale bude to závisieť od legislatívy a teda od verejného obstarávania. Týmto by sme dostali veľkú časť štúráku už do stavu takéhoto komfortného ubytovania a následný rok by sme sa chceli venovať kompletnému zatepleniu, to znamená, niekto už dostane jednotnú fasádu aj s tými blokmi, ktoré už rekonštruované boli. No a možno v horizonte 2016-2017 by išiel štúrák Ačko do kompletnej rekonštrukcie znova. Atriové domčeky. Atriové domčeky ako najhorší objekt, najhoršie spravovateľný z hľadiska bezpečnosti, hygieny, energií. Z hľadiska toho, že tento objekt považujem za veľmi nešťastne navrhnutý, v 77. roku postavený a dokončený, mám v pláne tento objekt kompletne zbúrať. Prečo? V 2002 roku univerzita rekonštruovala 4 bloky, Ačko, Bčko, Kčko, Hčko a jeden blok stál 44 miliónov slovenských korún v tom období. To máme 12-13 rokov dozadu. Keď si spočítame, že to je vo svojej podstate 1,3 eur na jeden blok a spočítame si, že ešte máme 14 bločkov, keďže atriákov je 18, keď si napočítame celkovú hodnotu investície, ktorá by stála len to zrekonštruovanie každého jedného bloku tak, ako bol rekonštruovaný, tak nám vyjde objem prostriedkov, za ktoré vieme podľa môjho názoru postaviť úplne novú budovu, ktorá nebude mať defekty, ktoré sa nedajú odstrániť rekonštrukciou, aká bola urobená. Čo sa dosiahlo rekonštrukciou Ačka, Bčka, Kčka, Hčka? No podľa môjho názoru sa nedosiahlo nič.
Zrekonštruovali sa sociálky, študenti majú možno nový nábytok, ale elementárne problémy, ako sú spoločné balkóny, spoločné sociálne priestory, bezpečnosť, týmto sa vôbec nevyriešila. Nehovoriac o tom, že atriáky majú problém aj v tom, že boli postavené na nekvalitnom podlaží, čo môžete vidieť predovšetkým na blokoch S, kde priehlbina medzi jedným a druhým blokom už má niekde aj 20-30 cm. To znamená, že tie bloky evidentne sadajú. Takže ak by sme pristúpili k tomu, že tieto bloky rekonštruovať, tak ten objem prostriedkov, o ktorých som hovoril, by sa vyšplhal rádovo na neuveriteľné čísla. Ak by sme chceli hovoriť o zateplení toho objektu, o vyriešení tých balkónov a spoločných sociálnych zariadení, tak preto som povedal ten názor, ktorý som povedal, že ja som za to, aby sa atriáky zbúrali. Samozrejme, zbúrať ich nemôžeme v tejto chvíli, keďže je tam kapacita 3100 ubytovacích lôžok, čiže vieme ich riešiť až po tom, čo budeme mať nejakú náhradu. A tú náhradu máme. V 2008 roku som rozbehol aktivity na projektovú dokumentáciu na vybudovanie novej ubytovacej kapacity. Bohužiaľ prechádzalo to rôznymi vyjadreniami, územné rozhodnutie a tak ďalej. Po 4 rokoch, po 5 rokoch sme dostali konečne územné rozhodnutie o tom, že môžeme stavať. A v priestore medzi blokom A, atriákom a kotolňou by mala vzniknúť v budúcnosti výšková budova, ktorú ja pracovne nazývam ako tretia noha štúráku. Bude to obdoba budovy štúráku, ktorá vyrieši a bude moderná, to znamená nízkoenergetická, s jedným vstupom, s bunkovým systémom, s dvojkami, jednotkami, už tam nechcem, aby boli trojky. Čiže týmto spôsobom by sa značná časť kapacity dokázala presunúť študentov do tohoto nového projektu. A takisto ďalší projekt, na ktorý je urobená štúdia, sú naše unimáky. Tie sa nachádzajú za cestou, to sú také tie staré unibunky, kde niekedy sme prenajímali priestory, ale vzhľadom na to, že tam odišlo kúrenie, následne elektrika a zistilo sa, že je tam azbest, tak sme to úplne museli uzatvoriť a v tejto chvíli čakáme na búracie povolenie, výber dodávateľa, ktorý by to zbúral a tak ďalej, čiže to je horizont ďalších 2 rokov, kým sa to zbúra. A tam by mal vzniknúť internát moja vízia je, že tam by mohol vzniknúť čisto internát pre doktorandov. To znamená, tam by boli len jednotky s vlastnou sociálkou, tým pádom by sme úplne tých doktorandov izolovali, čo je výhodné najmä, pretože oni už majú úplne režim ako tí bežní študenti. Týmto by sme dosiahli kapacitu dostatočnú na to, aby sme už atriáky nepotrebovali. Takže tieto 2 projekty by sme nefinancovali z vlastných zdrojov, ale išli by sme projektom tzv. PPP, to znamená Private Public Partnership. A toto si myslím, že ak dá na toto univerzita zelenú, lebo to musí byť schvaľované v štruktúrach Senátu a musí si za tým postaviť aj rektor, tak toto by mohlo v horizonte 3-4 rokov naozaj byť vyriešené. A tým pádom som odpovedal na vašu otázku. Takže možno v horizonte 4 rokov by sme sa mohli dočkať, že mlyny by mohli byť v takej kondícii, že by bolo takmer všetko nové. Koľko by bola taká koncová kapacita mlynov, pretože teraz vieme, že teda samozrejme študenti tí lepší súťažia s tými horšími o ubytovaciu kapacitu, o miesto na internáte, nie každý ten internát dostane. Je našim cieľom sa dostať do kapacity, kedy bude mať každý internát, alebo o koľko by sme chceli oproti súčasnému stavu navýšiť počet miest? Týmito opravami, reformami, rekonštrukciami by sme dostali ten istý stav, ako máme dneska. Dneska máme ubytovaciu kapacitu 6600 ubytovacích lôžok, takže tieto zmeny, o ktorých som hovoril, alebo tieto nové projekty nezvýšia kapacitu, ale ju kvalitatívne absolútne zmenia. Čiže a osobne si nemyslím, že prognózy ukazujú jednoznačne, že ten počet tých študentov bude klesať, nebude rásť. Už tohto roku vidíme, že celkovo bolo o 10 000 študentov menej prijatých na vysoké školy. A ja si osobne myslím, že skôr či neskôr bude musieť prísť k tomu, že sa bude niečo musieť robiť s reformou vysokého školstva. A to znamená, tie dedinské vysoké školy budú musieť zaniknúť a tým pádom ten počet nebude taký obrovský tých študentov. Ak nepustí vás populačná krivka. Vy ste hovorili o PPP projektoch, bude tam
nejakým spôsobom zainteresovaný aj súkromný sektor. Aká prognoza je toho, koľko by tie internáty stáli? Bude to radikálne vyššia cena, alebo sa budete snažiť držať tú cenu niekde okolo súčasných čísel? Áno, ten celý model je urobený tak, aby my sme to mali pod kontrolou. To znamená, že jeho podiel bude na tom tak, aby my sme si to vedeli ukontrolovať, aby presne nedošlo k tomu, že tá cena bude 200 € za izbu, čo je nereálne, lebo to by nepredal. Takže keď sa na to pozrieme aj z toho druhého hľadiska, tie čísla musia byť primerané. A tie primerané čísla, ktoré ja mám priebežne nakalkulované, hovoria o okolo 90-100 € za miesto. 90 až 100 € za miesto. Máme nejaké otázky z pléna na pána riaditeľa? Ja som sa možno opýtal. A padla tu suma 90-100 €. Tie súčasné sumy sú trošku nižšie, čiže či je nejaký priestor posunúť tú cenu ešte nižšie, alebo toto kvázi považujete za nejakú adekvátnu realitu? Nie, vychádzal som z čísiel, koľko by bola výstavba toho internátu. A tie čísla, ktoré z toho vychádzajú, tak ukazujú tú rentabilitu, kedy by sa tá návratnosť investície vrátila. Je to predbežné číslo. Dnes máme najvyššiu sumu za ubytovanie na nových manželských internátov na dvojke, kde človek platí 78-70, tuším, € za mesiac. To znamená, že ak to vezmeme, tak ten rozdiel je 10 €, 20 €, v závislosti, či to bude dvojka alebo jednotka. Čiže určite tam ten priestor na hľadanie, znižovanie tej ceny je. Predovšetkým vzhľadom na to, že vychádzalo sa z dnešných cien a počítajme s tým, že tie nové budovy budú mať úplne inú energetickú náročnosť. To znamená, že sa dostávame do stavu, že asi sa tam s tou cenou bude určite niečo robiť. Ono je to také, že hovoríte o tom, že tá cena pôjde predsa len vyššie, náklady budú nižšie, ráta sa len s tým pri zvyšovaní tej ceny, že je to kvalitnejšie ubytovanie, je to lepšie ubytovanie? Presne, okay. Ako ste to pomenoval. A čo si pán predseda ubytovacej komisie myslí o takomto pláne pána riaditeľa, čo sa týka rozširovania internátov? Spolupracoval si aj ty nejako na tejto vízii, alebo ty pracuješ len na tej rozubytovacej činnosti? Tak dobrý večer aj z mojej strany. Aby som na začiatok odpovedal konkrétne na tú otázku, tak keď má pán riaditeľ nejaký konkrétny, už dalo by sa povedať hotový návrh, alebo teda názor aspoň, kde má nejaké také základné koncepcie, čo by zhruba chcel riešiť, tak vždy to aspoň so mnou osobne prekonzultuje z toho hľadiska, aby videl, že čo sa týka odozvy zo študentov, že či sa nám to pozdáva, nie, a či nejakým spôsobom je to pre nás zaujímavé a tak ďalej. Čo sa týkalo tých cien, no ja som sa dostal do Senátu v takej ošemetnej situácii. To pamätám, myslím, že to bolo zrovna takto pred Vianocami, nejaké 4 alebo 5 rokov dozadu. Ešte za bývalého pána rektora, kedy na mojom prvom senáte prišiel do pléna návrh na plošné zvýšenie bytného všade možné o 15%. Tým, že sme nevedeli, aké sú reálne ceny, náklady a tak ďalej. Takže vtedy ešte s kolegom Lavkom sme si dali za úlohu, že napriek tomu, že nás za to nikto nepochváli ani nezhonoruje, že zistíme, aké sú reálne náklady, reálne výnosy a tak ďalej. Takže sme obehali všetky tie internáty, aj zase musím tak dobrom povedať, že riaditelia obaja boli ochotní nejakým spôsobom si sadnúť k tomu s nami a ukázať nám jednotlivé tie položky. No naša snaha bola samozrejme, aby cena nemusela ísť vôbec hore, snaha internátov bola, že tieto a tieto veci chceme robiť, najlepšie hneď, tak sme hľadali taký rozumný režim, čo by sa dalo urobiť tak, aby to bolo jednak udržateľné, aby tá cena nemusela ísť nárazovo príliš vopred, ale zároveň, aby sme aj nebrzdili rozvoj tých internátov, nakoľko do ich práva určovať si také tie svoje základné smery rozvoja. Samozrejme nechcem ísť aj náš cieľ, to treba povedať otvorene, nikdy nebol nejaký deštruktívny. Sme sa snažili k tomu nejakým spôsobom konštruktívne pristúpiť. No a nakoniec sme sa dohodli, že OK, áno, tie náklady boli vtedy také zhruba na nulu to vychádzalo náklady oproti výnosom s tým, že samozrejme trebalo urobiť nejaké veci, takže vtedy sme sa dohodli,
na nejakom takom racionálnejšom návrhu. No a asi ten návrh bol dobrý, pretože tie ceny sú dodnes stále stabilné, iba oproti vtedajšiemu návrhu iba o 5% vyššie, nie o tých 15, ale dodnes stále sú. A stále je tam nejaký taký priestor, tieto, čo je veľmi dôležité, tie nutné veci, ktoré oni potrebujú robiť, ktoré my nespochybňujeme, že potrebujú robiť, tak majú na ne priestor. Takže z toho hľadiska myslím, že sme jednak urobili dobrú robotu, aj čo sa týka kvázi tých práv študentov, že sme nedovolili nejaký nárazový skok, ale zároveň aj sa umožnil rozvoj a čo je veľmi dôležité aj z mojej strany, že sa sprehľadnilo to celé, že už to nie je taká chiméra, že internáty, čo to je, nejaká taká čierna diera, kde chcú od nás stále viac a viac peňazí, nikdy za tým nič nevidíme. No, pamätáme si doby, keď ja som nastupoval, ja som z internátu Družba. Prvý rok môjho štúdia stal internát 1100 eur, druhý rok to bolo 1100, potom to bolo zrazu 1400, už to bolo 1600. Na internáte korún samozrejme. Na internáte z nášho pohľadu sa absolútne nič nezmenilo, nič neurobilo, stále sme mali rovnako nefunkčný výťah a tak ďalej, stále sme boli bez internetu. Oficiálne dneska sme prvý deň s internetom, uvidíme ako dlho bude fungovať, nakoľko je to stále len provizorné riešenie. Takže z tohto hľadiska my sme k tomu pristupovali a hovorím, z tohto pohľadu tie veci, ktoré sa nám podarili, sú myslím, že férové z oboch strán, že jednak sme internáty nebrzdili v rozvoji a zároveň sa nám podarilo zabezpečiť aj to, že tá cena pre študenta nejde hore, čo je viac menej pre laického študenta, ktorý do toho viac nevidí, to najdôležitejšie. Nejaký heliport na Štúráku by sme nevedeli postaviť alebo niečo také. Máte nejaké také nápady? Treba povedať, že od 2003 roku, poviem konkrétne čísla, v 2003 roku, keď som nastúpil, tak príjem internátu z prenájmu priestorov bol 3 milióny slovenských korún. To znamená 100 000 eur. Dnes ten príjem z prenájmu priestorov, to znamená po 10 rokoch, je v sume 700 alebo 800 000 eur. Čiže prenajali sme takmer všetko, čo sa dalo. Vrátane striech, antén, reklama, kancelárske priestory, vybudovali sme nové kancelárske priestory. Veľmi ťažká, alebo veľmi jednoduchá odpoveď na vašu otázku je v tom, že bohužiaľ, alebo vďaka Bohu, ako sa na to kto pozrie, nemáme inú možnosť, ako hľadať iné zdroje. Dnes internáty štát podporuje z celkového rozpočtu dotáciou, ktorá tvorí 30% z celkového rozpočtu. Zvyšných 35% sú príjmy od študentov, ktoré priamo platia internátu, a ten zvyšný 100% balíka, ktorý potrebujete tam, sú peniaze, ktoré musíme zarobiť. To sú naše podnikateľské aktivity. Letné ubytovanie komplet, peniaze, ktoré máme z prenajmov, z reklamy, všetko, čo nesúvisí s tým základom, ako je ubytovanosť. To znamená, že ak by štát poskytoval 100% dotácie, tak nemusíme tu mať absolútne žiadnu komerciu a môžeme sa naozaj baviť o tom, že tá cena môže ísť nižšie, môžeme sa baviť o tom, že to môže byť niekde úplne iné. Ale v stave, kedy vy potrebujete na to, len aby ste zaplatili kúrenie, keďže náklady na energie tohto internátu sú aj nepokrývajú to, čo vám dáva dotácia, pretože náklady tohto internátu na energie ročne sú v sume 2,5 milióna eur, to je 75 miliónov slovenských korún bývalých. To znamená, že keď my len z tej dotácie nepokrieme ani náklady na energie a už berieme značnú časť toho, čo platia študenti, tak si neviem naozaj predstaviť, že by sme fungovali iným spôsobom ako ten, ktorý sme nastavili v 2003, keď sme si povedali, že musíme zarábať na všetko. Doslova a do písmena. Takže, či sa dá ešte niečo ďalšie prenajať, už asi nie. To už je taký kamikadze, že za každú cenu niečo niekde prenajať. Teraz to je nastavené tak, že to nosí dobré peniaze, z ktorých sa dajú robiť následne tie rekonštrukcie a vieme byť v úvodzovkách do veľkej miery sebestační a nezávislí. Keďže, treba povedať aj tú druhú stranu, nie sme schopní čerpať žiadne iné peniaze zo štruktúr Eurofondu. Sme v Bratislave a napriek tomu, že boli pokusy na veci, ktoré nie sú komerčného charakteru, či sú tu športoviská, oddychové zóny a tak ďalej, nie je na to v tejto chvíli. Stále to boli zamietavé odpovede. Čiže neviem si predstaviť inú možnosť, ako riadiť tento internát, ako takto. Ste v kontakte aj s nejakými inými riaditeľmi z časti Slovenska, ktoré majú možnosť čerpať eurofondy, ako to oni vidia?
tam majú to o mnoho jednoduchšie z vášho pohľadu? Nemusíme chodiť ďaleko. Naša jedna časť, lekárska fakulta Jeseniova v Martine, tá je veľmi jednoznačne po tých štrukturálnych fondoch, ako sa pozrie, ako vyzerá ten internát. Nie len internát, hej, keď si pozrieme celú tú fakultu. Takže to aj cítite, že tá fakulta hrá úplne iné husle v rámci univerzity. Jednoducho je to robiť, povedzme to takto, hej, pretože tie peniaze tam pritečú. Čo sa týka tých ostatných, áno, aj Žilina, aj Košice sa veľmi tešia z toho, že môžu čerpať, môžu robiť, rekonštruovať tie veci. Na druhej strane poviem, že pre mňa by to bolo veľmi jednoduché. Tak toto je niečo, s čím sa môžem spustiť, bojovať a hľadať tie spôsoby, ako urobiť veci. A budem konkrétny. V 2006 roku sme začali robiť reformu stravovania a dovolím si dneska povedať, že také stravovanie ako je na Mlynoch nemá nikto na Slovensku. A to som prešiel celé Slovensko. Ani tí v Košiciach, ktorí si môžu čerpať dotácie, ani tí v Žiline, ktorí môžu čerpať štrukturálne fondy. To znamená, že ten spôsob viete nájsť, len potrebujete sedieť, vymýšľať, špekulovať, ako to urobiť. A aj počtom jedál môžem naozaj povedať, že sme najlepší na Slovensku. To neurobí nikto. Tieto dve kuchyne urobia toľko ako v Košiciach 6 kuchyň, ktoré môžu čerpať dotácie. Takže to už je len potom naozaj o tom prístupe, ako si nájdete tú cestu, ako to urobiť. Čiže byť riaditeľom internátov v Bratislave je pre vás v súčasnosti veľká výzva, lebo ináč by to bolo veľmi jednoduché byť riaditeľom. Áno, presne tak. OK. Vy ste načrtli tému stravovania a teda ste aj pochválili internáty, že stravovanie na Mlynoch je super. Ja osobne som obidve jedálne už párkrát navštívil. Myslím, že teda môžem s vami súhlasiť, že to stravovanie je dobré. Ja sa chcem spýtať možno na to, aký je, alebo máte prehľad o tom, aký je vývoj cien v jedálniach, aj čo sa týka dotácie na jedlo, ona sa znižovala, potom sa istým spôsobom vracala. Ovplyvnilo to aj teda ceny jedla, alebo aká je ďalšia perspektíva? Jedálne je moja srdcovka, pravím, že som sa s ňou zaoberal v 2006 roku, takže mám prehľad. Dneska je dotácia 1 euro, ktorú dostáva študent na dve hlavné jedlá, to znamená, že môže to čerpať dvakrát za deň. A cena je veľmi závislá, lebo môžete si kombinovať tie jedlá. Vy sám viete, že prídete a nemusíte si zobrať to, čo tam máte, ale musíte to nakombinovať s rôznou prílohou a vtedy sa vám tá cena odlišuje. Ale v priemere ten študent sa môže naozaj v jednom hlavnom jedle, to znamená polievka, druhé, nejaký zákusok, šalát a nápoj, tak sa môže najesť s tou dotáciou za tie 2 eurá. Čiže trend do budúcna, verejné obstarávanie. Ja budem opakovať tento nezmysel, ktorý tu je v tomto štáte a z ktorého máme obrovské problémy, pretože konkrétne v strave je absolútne nemožné, aby ste išli na cenu. Je nemožné, aby ste vysúťažili dodávateľa, ktorý svojou jednoznačnou cenou podlezie a dampuje všetkých, len aby tú súťaž vyhral. No a potom, nevyjadrím sa neslušne, z produktu, ktorý dostanete, urobte kvalitné jedlo. A ešte bezpečné a chránite tých študentov, ktorí sa tu majú stravovať. To znamená, že tu je to opäť obrovské trápenie, ale aj na druhej strane výzva, ako toto riešiť. Nemyslím si, že musí dôjsť k navyšovaniu ceny. Ak sa nezmenia vstupy, to znamená štát nezmení svoju politiku podpory a nezniží dotáciu na polovicu, tak v horizonte najbližšieho roku 2014 si nemyslím, že sa budú zvyšovať ceny. Samozrejme, ak dôjde k zvýšeniu plynu, ak dôjde k zvýšeniu elektriky, ak dôjde k zvýšeniu iných komodít na trhu, tak to musí mať zákonite vplyv aj na cenu. Ale keby zostali zachované súčasné parametre, nemusíme cenu upravovať. V 2000 roku som sa presťahoval na Adriaky, to som bol tretiak, na bloku N55, tam som býval, tam Šváby neboli. Takže už ako študent som sa pýtal sám seba, ako je možné, že na jednom objekte Šváby sú, na druhom nie sú. Takisto na manžela, ako to bolo zašvábnené celé. V 2003 som nastúpil ako riaditeľ a zistil som odpoveď na túto moju otázku. Dobre, ja ju prezradím.
Takže fungovali tu 3 firmy, ktoré postrekovali, každá jednotlivý objekt a firma, ktorá striekala šváby na Štúráku, mi povedala ešte ako študentovi, že oni nemôžu vyhubiť tie šváby, čo by robili budúci rok, nebol by biznis. Takže sa to robilo tak, že do chemikálie sa určitým pomerom pridávala voda, aby tá hustota tej chemikálie nebola taká kvalitná, ako mala byť. Čiže v 2003, keď som sa stal riaditeľ, tak som túto firmu podal som im ruky a povedal som im, že tu už viac robiť nebudú. Zlému študentovi povedali svoje tajomstvo. Tu už viac robiť nebudú a firma, ktorá robila atriáky, vtedy sme uzatvorili zmluvu a došlo k definitívnemu odšvábneniu. To znamená, od 2003-2004 roku naozaj ja nemám vedomosť, že by mlyny mali neduch švábov. Objavil sa iný problém v 2009 a 2010 roku a to boli ploštice. Tu však ale musím povedať, že my sme nikdy nemali ploštice. To znamená, že každý rok, keď končí jednak školské ubytovanie a následne letné ubytovanie, veľmi tvrdo prechádza deratizáciou celý objekt. V septembri je ten celý objekt, poviem, čistý. Ploštice sa začnú objavovať v októbri, v novembri. Takže čo mi z toho vyplýva, je, že niekto to donesie od niekadiaľ. Vieme, že tá ploštica je živočích, ktorý sa dokáže preniesť na oblečení, dokážete si ho doniesť v taške, dokážete si ho doniesť v jedle, a potom parazituje a žije. Čiže ja tvrdím a som toho názoru, že tie ploštice sú sem donesené niekadiaľ, niekým. A potom sa už samozrejme rozširujú. Máme s tým problém. Teraz máme problém naozaj s plošticami. Není to epidémia, není to akutný problém. Vždy sa to objaví lokálne na nejakých miestach. Riešime to dosť razantne. To znamená, že tam sa to musí kompletne vymeniť. Vyhodia sa nábytok, vyhodí sa madrace, prerába sa tá celá izba a následne sa tí ľudia vrátia naspäť. Tí ľudia nemôžete presúvať inde. To je veľký problém, pretože ako náhle začnete presúvať, tak epidémiu rozšírite do celej Mlynskej doliny. Takže ja chápem, že niektoré vravia, že prečo im hneď nezmením tú izbu, no není to možné. Kým nedôjde k likvidácii zo šatstva kompletne tých ploštíc a tak ďalej, tak je to problém. S týmto máme problém. V jedálniach nezaznamenali sme takýto hygienický problém. Tam sú tie ešte prísnejšie pravidlá, dochádza k tej deratizácii a dezinsekcii pravidelne. Teraz z hodou okolností Venza je odstavená práve na to, aby sa dokázali urobiť tieto podstatné, dôležité práce. To znamená, celé 2 týždne sa bude robiť len deratizácia, dezinsekcia, urobia sa nejaké malovky, ktoré potrebujete spraviť, keďže vnútri pri tých obrovských jedlách a masách to naozaj spôsobuje aj po roku určité problémy. Takže v tej jedálne tam nemáme zaznamenaný žiadny problém. Na ubytovanie niektorých izieb áno, predovšetkým starších. Tak začnem s tou horšou stránkou, že rozhodne nie som spokojný s tým, čo univerzita ponúka študentom, pretože vedel by som si predstaviť aj lepšiu ponuku. Bohužiaľ však musím uznať, že obaja páni riaditeľi, alebo teda všetci páni riaditeľia všetkých ubytovacích zariadení robia evidentne, čo môžu a z toho, čo sú limitovaní finančne. V podstate ten prílev peňazí, ktorý povedzme išiel do výstavby internátov v predošlom režime, teraz už ako nie je, čiže musíme zháňať peniaze ako sa dá. Pritom sme samozrejme obmedzovaní, pán riaditeľ to hovoril v súvislosti pred chvíľou s kuchyňou, ale platí to aj s inými teda činnosťami, ktoré sa na internáte robia, že na všetko musí byť verejné obstarávanie. Nemôže, napriek tomu, že máte s nejakou firmou nejaké dobré skúsenosti, príde nejaká iná konkurenčná, podlezie ju a nepomôžete si. No, evidentne ako univerzita by chcela rozšíriť ponuku ubytovacích zariadení. Problém je v tom, že tam sme viazaní tým, že pozemky prípadne na to by sme boli schopní dodať, teda vložiť do toho, ale znova tá firma, nemôžeme sa s nejakou firmou dohodnúť, že postavíte nám internáty, musí sa výberové konanie. V podstate my by sme boli ochotní
poslúžiť pozemkami, je tam podmienka, že tie pozemky musia ostať naše, internát, ktorý sa postaví, musí byť univerzitný, aby neboli z toho potom nejaké právne dôsledky, aby mal akúsi trvanlivosť. Už aj nejaké rokovania v tomto smere boli, ale v podstate vychádza sa z toho, že stavba úplne nového internátu na komerčnej báze by priniesla, povedzme, cenu ubytovania za lôžko 250 € na mesiac, čo je evidentne pre mnohých neúnosné, čiže aj z tohto hľadiska sú to vážne problémy. Tie rozhovory, ktoré sme boli, tak v podstate stroskotali na to, že okrem približne takejto ceny ponúkali izby, ktoré nedosahovali minimálnu plochu, ktorú vyžadujú naše normy hygienické pre jedno lôžko. Čiže ako z tohto hľadiska je to veľký problém. Ďalší problém je v podstate, že s výnimkou tých účelových dotácií, ktoré povedzme chodia na jedno hlavné jedlo, prípadne na jedno lôžko, my nemôžeme z dotácií od štátu, ktorú dostaneme, vyčleniť ani povedzme, aby sme lepšie vybavili kuchyne na internátoch, alebo aby sme lepšie vybavili internáty. Všetko môžeme hradiť iba z peňazí, ktoré univerzita buď získa z ubytovania študentov, alebo z nejakých iných vlastných zdrojov, nie zo zdrojov štátneho rozpočtu. Takto sa pripravili, povedzme, z činnosti univerzity peniaze na opravu manželských internátov. Predpokladám, že pán riaditeľ to už hovoril, že tiež proste z činnosti, ktorú univerzita robila z podnikateľskej činnosti, že z tohto hľadiska vlastne len čo si sami dokážeme vyrobiť, čo pán riaditeľ dokáže od vás získať, tak len to sa dá proste investovať do zlepšovania bývania. Z tohto hľadiska, ako som už proste naznačil, nie je to taká dobrá situácia, že kde by štát povedzme nám pomohol a postavil by nám ďalší internát a podobne. Peniaze úplne mimo mňa nejdu, lebo však mám aj nejaké granty ako učiteľ, čiže niečo kupujem, ale v podstate ten problém je skutočne ako v tom, lebo je to paradoxom, vedecký pracovník alebo učiteľ, ktorý dostane povedzme 5 alebo 10 000 € grant, tak ten si srdcakremenský rozmyslí, že či tie peniaze rozhajdáka alebo ich racionálne využije. Ten je schopný ísť aj po auparku z obchodu do obchodu a hľadať, že ten počítač bude najlacnejší. No lenže to tomu to neumožňuje. No a v podstate ako všade ja vidím, že je problém povedzme s týmito eurofondami nesmierna byrokracia a že skutočne tie peniaze sú, ale teda respektíve takto by som povedal. Univerzita prostredníctvom svojich súčastí dotuje tieto nákupy. Lebo povedzme, vy kúpite počítač, máte tam síce nejakú predĺženú dobu splatnosti, ale napriek tomu, kým uplynie, tak vám orgány, agentúry, ktoré sú na to určené, tie peniaze nedodajú, čiže škola to musí nejako zálohovať, potom prídu alebo neprídu nejaké teda refundácie týchto peňazí, pretože je to absurdné, že platí taká vec, že agentúra vám povie, že je to v poriadku, ale o rok si zmyslí, že to celkom v poriadku nie je, nejaké pravidlá si zmení dozadu a spätne vám povie, že ste neoprávnene nejaké peniaze na niečo využili, pretože oni prišli na nejakú inú interpretáciu zákona. Hoci pred rokom, keď vám to účtovali, tak bolo to podľa nich v poriadku. Neviem, či teda v celej Európskej únii to tak je, alebo iba my si vieme dokonale zabezpečiť, aby v žiadnom prípade úradníci neriskovali, že niečo zle rozhodnú, ale ako je asi pravda, že v súčasnosti je skôr problém peniaze minúť, než ich mať, než ich dostať z mimo univerzity. OK, možno by sme mohli skončiť túto smutnú tému verejného obstarávania, motáme sa okolo toho už dlhšie. Mohli by sme prejsť k ďalšej téme, ktorou
je výtržníctvo na internátoch, výtržníctvo z pohľadu bežných študentov, ako tu sedíme, ale možno aj z pohľadu Erasmus študentov. Len na tej jednej atriakovej chodbe by muselo byť 5 alebo 6 kamier. Na Štúráku, na tých dlhých chodbách, ktoré máme na Bčku, tam by sa určite 2 kamery z jednej strany a z druhej neuživili, pretože ten stred by ste nezachytili. Čiže ja si neviem dosť dobre predstaviť, že toto by bolo riešenie a koľko by to finančne stálo v tejto chvíli, to nedokážem ani odhadnúť. Pravdou je to, čo ste povedali, že my ročne vynaložíme približne tých 10-15 tisíc eur na to, aby sme uhradili škody, ktoré nevieme zistiť. To sú hasiace prístroje, hydranty, pokazené výťahy, grafity, porozbijané veci mimo izby, ktorú vieme postihovať, ale napríklad na chodbách, napríklad v kuchynkách. A tento vandalizmus ja tiež vnímam tak, že určite neustáva, práve naopak. A mám z toho takisto obavu. A musím povedať, že my sme Erasmákov umiestnili na Štúráku na 4 alebo 5 poschodí. Máme ich tu ubytovaných približne 300. Dostal som ich od 2010. To bol danajský dar. Ďakujem za to. Pretože toto je skupina, ktorá je veľmi zložito manažovateľná. Pán projektor tu bol niekoľkokrát, čo sme riešili predovšetkým Erasmus študentov a v tejto chvíli posielam každý mesiac štatistiku len Erasmus študentov, ale projektorovi Šlahorovi, aby sme ukázali, že naozaj to nie sú moje výmysly, keď som poukázal na to, že je tu problém. S tými Erasmus študentami je neustály problém. Hygienický, neustála zábava, neustála siesta, to je obľúbené slovo. Keď sa pozrieme raz do týždňa, keď sú priestupkové konania, tak to je drvivá väčšina Erasmus študentov. Čo navrhujete vy ako riaditeľ? Je to len o tom, aby sme prenajali Erasmus študentom na 2 hodiny tú telocvičňu a povinne ich tam poslali behať, aby sa nejakým spôsobom vybehali a potom aby už nerobili bordel, alebo sa s tým dá robiť aj niečo iné, niečo možno konštruktívnejšie? Môj názor je ten, že určite by sa mal zvýšiť tlak na tých študentov. Neviem, ako prebieha tá výuka, mám to len sprostredkovanie, ale nie je normálne podľa môjho názoru, aby človek, ktorý by mal druhý deň ráno sedieť v škole na prednáške od 8, že by si dovolil 2 dni po sebe vystrajať na internáte. Keby na tej prednáške mal vyvíjať aktivitu. Môj názor. Hej. Ja keď som bol študent, ja som chodil veľmi pravidelne do školy a viem, čo to pre mňa znamenalo, keď som bol z minulej noci troška indisponovaný, lebo som tam musel dávať pozor. Buď som ležal na lavici, alebo som spal a to ma profesor upozornil, že halo. Takže ak dneska vidím, že oni permanentne, to je každý večer zábava, tak mne evokuje to, že asi ráno na 8 do školy ísť nemusí, ak vôbec musí ísť do školy. A toto by som videl ako kľúčovú otázku. Ja ešte vidím v tom problém, že tá myšlienka, kvôli čomu povedzme tí Erasmáci prišli na Mlyny, že rozbiť geto na Družbe a tu ich dať spolu so spolužiakmi z fakulty bývať, nebola celkom dotiahnutá, lebo proste opustili jedno geto, vytvorili si ďalšie. No a z toho hľadiska, priznám sa, že za tým nápadom bolo aj to, že však chodili sme do školy, ja som bol prvák, bol som druhák, keď sme rušili piatakov, tak sme nám bolo jasne naznačené, čo máme robiť. A kto nepochopil, tak pochopil. No a to bola tiež taká myšlienka, že proste keby títo Erasmáci možno bývali s ostatnými svojimi spolužiakmi, jednak by sa naplnil ten cieľ Erasmu, to znamená spoznávať sa navzájom a jednak možno by aj oni začali chápať, povedzme, kultúru života na internáte Slovensku. Máte pravdu, ale študenti slovenskí s nimi nechcú bývať. To je jasné. Vieme prečo. A oni sami chcú bývať spolu. Takisto vieme prečo. Čiže dostávame sa do neriešiteľnej situácie, keď oni si vyhľadávajú, aby boli pokope, práve preto, aby sa mohli spoločne zabávať. A naši študenti, chudáci, povedia, že my nebudeme s nimi fungovať, lebo sa to nedá, ako tie hygienické návyky a tak ďalej a tieto zábavy. Čiže
ja úplne s vami súhlasím, pretože týmto spôsobom nedochádza k tej socializácii a nedochádza k tomu, čo bol zámer toho Erasmu, aby on sa naučil nejakej kultúre, aby získal nejakú skúsenosť, ako to v tej druhej krajine funguje. Častokrát sa stretávame s tým, že oni nehovoria dobre ani po anglicky. Buď to vymýšľajú na tých priestupných konaniach, že začnú po španielsky, aby tú priestupkovú komisiu, aby dostali do úzkých a nedostali to, čo by mali dostať, ale vo väčšine prípadov aj tá angličtina je veľmi, veľmi komplikovaná pre nich. Nehovoriac o slovenčine. O slovenčine to zabudnime, že by niektorý z nich hovoril po slovensky. Čiže podľa môjho názoru ten ich postoj samotný prísť študovať na Slovensko nie je ten, aby som sa naučil s prepáčením, ale aby som si užil 6 mesiacov dobrého ubytovania, dobrej stravy, pekných dievčat na Slovensku. To je môj názor. Našim hosťom, že si našli čas na túto diskusiu, pánovi prorektorovi Pekárovi, pánovi riaditeľovi Gulovi, Tomášovi Charvatovi a Gulovi Pavlusovi. Ďakujem veľmi pekne všetkým zúčastneným v mene študentskej časti Akademického senátu Univerzity Komenského v Bratislave samozrejme. A verím, že sa vám naša diskusia páčila a verím, že v podobnom formáte, ktorý bude mať už asi štandardne meno na slovíčko, sa čoskoro uvidíme. Iná téma, tí istí organizátori, iní účinkujúci a veríme, že tí, ktorí si našli čas dnes, si nájdu čas aj na budúce. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.